Ahojte, vítajte pri novom videu. Dnes spolu ušijeme jeden špeciálny model pre mňa. No, tak to dáme kvietky. Pokiaľ máte nejaký tip, aby vám tulipány išli smerom hore a nerobili vám toto, tak mi určite dajte vedieť. No ale späť k tomu modelu. Kúpila som si krásnu látku, ukážem vám ju za chvíľočku, je takáto nádherná. Ja to volám, že balerinovská ružová. No a ideme na to, poďte, ukážem vám látku. Látku som vybrala zo svojej zbierky a pozerám, že už jej nie je zrovna veľa, takže na šaty by mi to vyšlo len tak, ale za to taký model sukne by mohol byť úplne perfektný. Určite ste zaregistrovali, že teraz je v trende nosiť také veľké objemné sukne, môžu byť alebo nariasené, alebo naskladané, alebo ešte potom máte ten trend, ktorý nosia teraz všetci, to sú také tie saténové, splývavé sukne, padavé, pomerne obopínajúce postavu, nie každému sa to hodí, takže ja sa tomu vyhnem, ale z tejto krásnej látky, ako som vám spomínala, moja obľúbená farba balerinovská ružová, tak z tej by sme mohli urobiť nejakú naskladanú sukňu. Niečo, čo bude skvelé aj do stylingu, pretože práve takýto kus by ste mohli nosiť ako na svadby, prípadne by ste to mohli vynosiť na nejaké promócie, nejaké letné party, ale zároveň to viete stylingu potiahnuť aj trošku do takého denného outfitu, že by sme to doplnili nejakou šiltovkou, bundičkou, teniskami a máme krásny denný outfit. No, ešte vám ukážem, opäť raz som si jahla po niečom, čo sa bude šialene šmykať a neviem, čo toto ja furt vyťahujem v poslednom čase, také klské látky, pomerne náročnejšie na spracovanie, ale ako vidíte, ozaj je nádherne splývavá. Takže nejaké fakt riasenie by sa tomu hodilo. No ale vyskúšam ja možno, že aj sklady. Uvidím, nemám ešte nejakú ucelenú predstavu, takže budeme nejako flexibilne asi reagovať na to, čo tá látka dovolí a hádam, dospejeme k peknému výsledku. Ale látka je krásna, takže si myslím, že už to samo o sebe vám zaručuje, alebo teda mne zaručuje, že to bude dobré. Strihy som si pripravila opäť svoje vlastné, vychádzala som zo základného strihu. Pokiaľ sa vám bude výsledok páčiť, tak vám to samozrejme zavesím na stiahnutie, nech si môžete podobné sukne ušiť aj vy, ale za mňa by podľa mňa bolo ešte lepšie, keby ste si vedeli pripraviť svoje vlastné modely zo základných strihov. Dajte mi vedieť, pokiaľ by ste mali záujem, pripravím vám kurz špeciálne na to, aby ste sa naučili pracovať so základmi a strihov a vytvárať si svoje vlastné kúsky. Je to veľmi jednoduché. Ono sa to nezdá, ale keď pochopíte zo pár princípov, budete si vedieť urobiť vlastné modely v podstate čohokoľvek. No ale späť k tomuto. Ja som to teda čmarila zatiaľ takto. Ešte neviem presne, aká širokánska tá sukňa bude, takže uvidíme. A pre istotu som si sem dala aj značky, keby som tam chcela vsadzovať godety. No, respektíve godetové diely. Už ste to niekedy robili? Ono to občas býva ozaj také zapeklité a nie vždy to vyzerá na sukniach pekne. Na to tiež malý trik, takže uvidíme. Pokiaľ nebude dostatočne široká, ukážem vám, ako šívať godet. Strihy si alebo zaťažte niečím, alebo ich našpendlite, nech sa vám to nešmýka. No ja použijem napríklad ako ťažítko aj toto, inak najlepší krém telový, toto vám odporúčam. A takisto pre tie z vás, ktoré nemáte zrovna nejaké ťažšie veci po ruke, tak samozrejme špendlíkmi. Pekne to chytíte, len by ste nemali tú látku dvíhať od podložky. Dobre, na to si dávajte pozor. No a pokiaľ môžete, tak špendlite šikmo. Nechytíte aj osnovu, aj útok. Vystrihla som všetky diely, ale pozrite, akože aj keby z toho bola iba obyčajná hladká sukňa, tá látka to spraví, bolo by to perfektné. No lenže ja som vystrihla ďalších 5 dielov, ktoré mi ležia na stole, tak ich idem dať dokopy a potom vymyslíme, čo s tým ďalej. Ako som vám spomínala, zošpendlím tie diely dokopy, ale zároveň vám chcem povedať, že pokiaľ budete mať chúlostivé látky na spracovanie, nejaké satény, nejaké tvily, niečo, čo bude veľmi jemné, tak si pozerajte takéto tieto tenučké svadobné špendlíky. Ja som ich myslím kupovala na Stoklase, ak sa nemýlim, tak sa na to mrknite. Oni sú perfektné, je to tenké ako vlas, absolútne vám to nepotrhá látku. No a keď dokončím túto sukňu, tak vám natočím aj kompletný tutoriál, ako krásne šiť sukne, dobre? Aby ste mali tip-top prepracované pásce, krásne zakončené zipsy, aby ste vedeli, že sa to dá naozaj urobiť veľmi exkluzívne aj na bežnom domácom stroji. Dobre, dokončím ja týchto asi 5 ďalších dielov a šupnem to pod šiaci stroj.
veľmi pekne. Dobre, zošívam to najskôr klasickým rovným stehom a potom to šupnem ešte overlockom, aby som začistila tieto kraje. Zošila som diely dokopy, rovno som to šuchla aj overlockom, nech sa nič nestrapka. A chcem vám povedať jednu vec. Pokiaľ budete šiť ozaj takéto tenké materiály, špendlíky som vám už ukázala, ale zoberte si aj takéto ihly. Buď budú označené ako Microtex, alebo budú ozaj veľmi, veľmi tenučké. Pokiaľ budete mať niečo elastické, tak super stretch vyberajte, pretože to ozaj urobí rozdiel. Aj pri tom šití nič sa vám nebude zatrhávať, ide to ako do masla a vyzerá to eňoňuňo. Dobre, zošijem predný diel, zadný diel dokopy a ukážem vám, aké je to obrovské a potom vymyslím, že čo s tým ďalej spraviť. Takže a ešte by som mohla zakončiť vlastne spodok. Ukážem vám, ako zakončiť spodok. To bude ďalší krok, hej. Som sa rozhodla. Asi ste si všimli, že šijem ako keby trochu vysoko. Je to tým, že stôl mám vyšší. A musím povedať, že mne sa takto pracuje oveľa lepšie. Tak nejako je mi to príjemnejšie. Najpríjemnejšie by to samozrejme bolo na priemyselnom stroji, ale keď vám chcem ukázať, ako to dať dokopy, musím to aj ja skúsiť na domácom. Rožehlím to a zapracujem spodok. Spracujem ten spodný okraj sukne, len vám chcem povedať, že nebudem šiť tou prvou ihlou, takže tuto teraz nemám natiahnutú niť a ostatné nastavenia vidíte u mňa. Takto je dobre si to vyskúšať najskôr na kúsku nejakej látky, že ako to vyzerá a prispôsobiť tomu potom tie nastavenia. Zatiaľ napríklad takto. Asi si hovoríte, čo som to rovno nevystrihla z nejakého obdĺžniku, ale uvidíte na konci. Ja nechcem mať toho materiálu na páse príliš veľa. Dobre, takže tá spodná línia je stále oveľa, ako to povedať, širšia, alebo teda väčšia, ako táto vrchná. No teraz je otázka, že idem to riasiť, alebo to idem skladať. Záhyby, alebo také tie riasky. Asi skúsim tie sklady, lebo riasíme tu vždy. Furt sa tu niečo riasi, takže hej, dáme sklady. Uvidím, čo na to povie táto látka a ukážem vám výsledok. Našpendlené to mám, idem to prešiť. Po naskladaní takto. Popravde, trošku som sa obávala, ako sa tá látka bude správať, pretože predsa len si žije svojím vlastným životom. Ale dobre, myslím si, že je to oveľa príjemnejšie, ako keby som to nariasala, lebo by som tu mala kadejaké guče. No idem to dať do páscu a uvidíme. Spodný lemšiat podlepím nažahľovacou mriežkou. Tuto nech vidíte, ako to vyzerá v detaile. Nechcem totiž vo výsledku prešívať tú látku z vrchu. Myslím si, že táto by si to nezaslúžila, že krajšie vyznie, keď bude ozaj úplne čistá. A sukňa je hotová. Musím povedať, že sa podarila úplne perfektne. Nedávala som tam nakoniec žiadne godetové diely, pretože to nebolo treba. Ten spodný lem a teda šírka toho spodku je naozaj až. Ale pokiaľ by ste chceli vedieť, ako sa godety všívajú, tak vám to samozrejme rada na budúce ukážem. Dajte vedieť do komentára. No mám tam momentálne biely zips, takže to som vám nechcela veľmi ukazovať, ako sa tam šíva. Budem ho zrejme ešte prešívať, ale myslím si, že to bude perfektný načasový kúsok, ako do denného, tak aj do nejakého príležitostnejšieho outfitu. No bola som si ja zohnať zo pár doplnkov, aby som vám vedela krásne ukázať styling. Viete to perfektne doplniť, povedzme iba obyčajným bielým tričkom. Akurát si zoberte ešte nejakú výraznejšiu možno šatku, prípadne náhrdelník, no ale to teda obzvlášť praje kadejakým takýmto cinkrlátkam a myslím si, že je to ako stvorené. Keď náhrdelníky doplníte aj o šatku, tak máte krásny detail v rámci teda oblasti dekoltu. Pokiaľ nechcete, aby sa vám dialo niečo v oblasti krku, tak zvolte výrazné náušnice, nech ozaj ťaháte pozornosť bližšie práve k očiem a k tej tvári. No ale ukážem vám, čo som si kúpila, pretože viem, že mnohé z vás práve preferujete čiernu farbu, tak som zobrala obyčajné čierne tričko. Inak musím povedať, že toto sú moje najobľúbenejšie trička. Sú krásne pevné, ozaj je to veľmi príjemné, je to bavlnené a hlavne veľmi pekne držia tvar, pretože sú z vyššej gramáže úplatu, takže sú naozaj super. Máte to doma, predpokladám, každá jedna, takže preto ho chcem použiť. A ešte som vybrala... Musím povedať, že chcela som vám tú sukňu doseľovať o veci, ktoré aktuálne nájdete v ponuke bežných obchodov, takže pokiaľ by ste sa rozhodli šiť niečo obdobné, tak aby ste to mohli ozaj doplňať s vecami, ktoré uvidíte v tomto videu. No zobrala som aj jedny náušnice, ktoré vyzerajú takto. Akože tuto to vyzerá tak všelijako, no uvidíme, ja tomu skúsim trošku pomôcť, ale myslím, že by to mohol byť pekný detail. Takže náušnice, zobrala som aj takýto svetrik, pretože saténové a vôbec lesklé sukne sa práve krásne doplňajú pleteninami. A vybrala som taký, ktorý má výraznejšie gombiky, nie je tam nejaký zaujímavý akcent.
Takže svetlik vám ukážem a aby som to potiahla ozaj do takého športovejšieho looku, tak som zobrala aj bundu. Tak to vám musím povedať, že nájsť bundu v tomto čase a v tejto sezóne bol celkom náročné, takže uvidíme, ako sa nám to prepojí s materiálmi, ale niečo ozaj taký športovejší bluzónik s výraznejšími kapsami. Myslím, že by to mohlo byť pekné. Hlavne, ak to ešte doplníme, povedzme, o šiltovku a ozaj nejaký zaujímavý náhrdelník. No, kabelky som veľmi nepozerala, ale mám v oku zopár, ktoré sa mi páčia a perfektne by sa hodili práve aj do týchto outfitov. Nechávam ich zavesené tu hore, tak si to pozrite v aktuálnej ponuke naozaj bežných reťazcov. No a ideme na to. Ukážem vám vo výsledku, ako to vyzerá. Prvý outfit vyzerá takto a je presne podľa môjho gusta. Doplnila som to náhrdelníkom, šatkou a bomberbudičkou pre taký športovejší look. Podľa mňa ideálny mestský outfit do leta ako stvorený, pretože bundička je z ľanu. Ukážem vám to ešte v spojení s ruksačikom a šiltovkou. A na bežné dni vám to krásne vyznie aj takto v takej čistote. Čierne tričko, dajte tam zo pár náhrdelníkov, zoberte svoju obľúbenú kabelku, doplňte teniskami a máte denný outfit. Na záver som si ešte last minute spichla takýto rýchly top. Pokiaľ by sa vám páčil, môžeme ho šiť spolu na budúce. A ešte slúbené náušnice vyzerajú teda takto. Podľa mňa super, akože v rámci letných outfitov úplne krásne. No ďakujem vám za pozornosť, majte sa nádherne a vidíme sa na budúce. Ahojte!